Nikto sa mi nehlásil, neviem o vás, takže prosím vás, keby ste najskôr mi ukázali to povolenie, začnete na tač. Vážení návštevníci našich osláv, ktorí ste k nám zavítali i zo zahraničia. Dovoľte mi, aby som vás privítal v našej obci Dojč a zároveň nám 8. ročníku osláv 1. mája, Sviatku práce v retroštýle, teda v štýle, ktorý nie je v žiadnom prípade recesiou, teda výsmechom tohoto sviatku, ale je jeho pripomienkou, ako sa 1. mája u nás v minulosti oslavovali, ako vyzerali a ako prebiehali. Áno, blíži sa nám čestná delegácia. Máme tady čestnú delegáciu na tribúnu. Privítame ich pekne. Zamávajme, nebojte sa. Hurá! Nech žije 1. máj. Hurá! Tajomníku VKŠ súdruh Martin Červený. Slovanský zvyk, chlebík a sol. Ďalej. Súdruh plukovník Štefán Pitel. Veriteľ hasičských a záchranných zborov Slovenskej republiky a zároveň vrchný inšpektor pre dobrovoľné hasičské zbory Slovenskej republiky. Áno, posúvame sa pekne ďalej. Súdruhovia, nech sa páči na tribúnu, čest práci. A teraz veľké prekvapenie. Vítame naše súdružky kolkodničky. Kamera nevidí, epite. Sovietského priateľstva. To nás chceš legitimovať? Krásna mladá generácia. Pozrite sa, jak sa pekne usmievajú. Pozdravíme mažoretky. Pracovitý národ, kus histórie, krásne kroje, dojčanské, z okolia. Pozrite sa, aké to krásne niečo. Pozdravujeme krojovaných účastníkov z prievodu. Vítajte medzi nami. Hurá! Kus histórie slovenskej, slovanskej, pracovitosť nášho ľudu, skromnosť. A teraz pionieri zväzáci, pozrite sa, v tejto dobe dorazili k nám, na nás prievod. Áno, samozrejme, Československá ľudová armáda, chlapci pohraničári, nocou, dňom stále stráža mier. Nadporučík Igor Šimonovič. Zabezpečuje priechod motoriek a teraz pozerajte. Škodovky. Tak. Pozerajte sa, toto všetko koľko rokov. To sme vybudovali, to sme vyrobili tieto auta u nás. Do sveta to išlo na vývoz. Súdruhovia, vítajte. V rámci RVHP. Pozdravujeme všetkých účastníkov, samozrejme. Pozerajte sa. Čo môže byť krásne? Aj mesiarstvo, ponúknite sa. Nech sa páči, nech sa páči. Občerstvenie, za pochodu, všetko zabezpečené. Pozerajte sa, máme tu aj od západonemeckých súdrov nám poslali Mercedes do 1. mája z prievoda. Aj tam máme družbu. Nech sa páči. Pozerajte na tých krásnych pionierov, čo prišli na tribúnu. Aj to je naša generácia budúca.
Nech žije závod Čikuli! Takže pozdravme, nebojte sa ľudia, aj vy si zakrište. Tí mladí chceme mier a všetci chceme mier. Ura! Pozdravme to, pozrite sa, značky Trnava. Západný súdruh, vitaj! Zdravíme! Vitaj! A klasika, Volga, nádhera! Zdravíme! Více velocipedu! Áno, nenáročné na parkovaní, rýchlo to horí. Ďalší. Súdruh zo západu. Áno, SI, to bude asi západ. Škaredé auto, ale... Áno, a najlepší prepravný trabant. Toto je auto. Ďalšie, aj kúzelníci k nám podažili. Ide do Jugoslávie na dovolenku, mi to prezrieme. Hurá! Do socialistických krají na dovolenku. Polsko, NDR! Technika sa nám posúva. Tam je skrytý západňacký kamerama. No, to súdruh generál vybavil pre istotu, aby to bolo sledované. Hurá, naše škodovky! Skupina plavci, vidíte to? Bývalý Ranger. Dokonca z Yukonu chlapci došli. Pozdravujeme námorníkov a vodárov. Zdravíme plavcov! Vecko za to posúva. Ľudé vyzdobené, čistiučké, lesklé. Máme, áno, pekne pokračuje to ďalej, vidíte. A to naozaj je pravda, oni nechodia dokola. To stále je jedna rada všetko. Nasaďte si masky. Ne, netreba. To až na fašan. Maratónec. To je jak tá mníška. Aj pozdrav od amerických súdruhov, samozrejme, nezabudni na nás. Tady vidíte Cadillac. Nech žijú americkí súdruhovia. Áno. Trávod Latinovi. A nedojte sa, pomôžte aj Latinskej Amerike. Áno, Che Guevara. Vytajte na prvého Marmelia. A chrobáček, odpakenáček, vidíte to? Áno. Aj mníška od Fune sa nám poslala svoje vozidlo. Nech žijú žandári ze Saint-Tropez. Zdravíme 1. máj. No a vidíte furgon, avia furgon. Uro. Tak, no a už ste ho prežila táto. Uro. Áno, naša armáda. Súdru generál, nie je tam voda, je tam voda? Dobre, aj voda je tam zabezpečená, keby bylo treba. Je ze žumpy. Tak si stríkne. Aspoň raz, no. Takže, dobrovoľní hasiči Šťastkova, vítajte u nás v Dojči. Nezapomeňte u nás hlasiť žízeň. Takže pozdravujeme hasičov Šťastkova, vítajte u nás za 1. mája. Samozrejme aj Kunovský, naši pôvodospodári. Podívajte sa. Kára namazaná. Družstevník, meni namazaný. Kopoli, kopoli. Áno, teda, chlapci, hneď splátky na pole. Áno, potom treba robiť. Pozdravme družstevníkov, podívajte sa, krása. Podívajte sa, všetko tam je, všetko v jednom. Vidíte to? A další pekne, toto je vozítko. Naše poliače sa sú stroje. Tak, ahojte, vítajte strojede. Paníku, opatrne. Podívajte sa, zektore, no není to nádhera. Všetko namastivé, voňavé. Rozhoreme im hráze! Tak. Hráze, ty. Rozhoreme medze. Popola. Takže pozor teraz, trošku väčší technika. Podívajte sa, všetko to normálne šlape. Vidíte? Hurá, takže prvý. Hurá. Kto sa chce povoziť, môže do tej lyžice. Môže sa hrábu, no. Skoro to vyšlo. Búre, vítajte sa. Tak, vítaj, borský mik. Pripravené. Víte, slúžime ľudu, žiadnemu kapitalizmu. Ľudu sa bude slúžiť. Tatrovky vetriensky, pro istotu fakt. Zdravíme Pálka Kubíka, nazdar Pálko! Na pole! Tak! Nádhera. Chlapi, my to sme byli kedysi na vojne, pamatáte na to? Jak to išlo? Ejte sa, to je autko, to je nádhera. Hurá! A vzadu nikto. Vítaj! Dúfam, že sem uhádal, je to pán Renováček Slopová?
Zdravíme, prosím vás, potom dobudeme vzájem. S deťma sa môže povoziť po sprievode, pán Radováček je ochotný. Takže podívajte sa. Takto sme kedy si začínali ten družstevnice. Takéto krásne smálate zvíjačka. Prvý maj! Toto. Toto a toto. Takúto rúčku na lopate sem v živote sa nevíme. Toto je špatne zo hlavou. Aj si predstavte, že toto nám hážu s tým hľadadelkami, ano? Pani starostka Slavomíra Melišová, po jej príhovore si pustíme pieseň práce a potom budeme pokračovať ďalej. Pani starostka, nech sa páči. Príjemný deň vám želám, tento sviatočný. Oslavujeme ho prácou, niektorí fyzickou prácou, niektorí, že ste prišli sem. Veľká vďaka patrí všetkým, ktorí toto zorganizovali a organizujú to už 8 rok. Za čo im veľmi pekne ďakujem. A verím, že vy sa u nás v obci budete cítiť dobre. Nech sa dnešný deň vydarí. Takže moc ďakujem pani starostke za príhovor. Vidíte, aj sama akože s nami spolupracujú na takýto akcii, aj rada, že ste také množstve v našej dedinke. No, tie čokoládky nejak raza, nevadí, nejak to porešíme. A teraz, samozrejme, 1. máju patrí aj pieseň práce. Takže vás poprosím, kto vie, nech spieva. Kto nevie, nech pekne spomína a počúva. Nasleduje pieseň práce. Teraz taký pozdravný príhovor od súdruha Martina Červeného, tajomníka UVK ešte, súdruh Červený, nech sa páči, a potom naše hostky zo Sovietského zväzu. Vážené súdružky a súdruhovia, milí naši pionieri, zväzáci, robotníci a roľníci, vojaci, občania. Zišli sme sa tu dnes, aby sme vytvorili hrádzu. Pevnú hrádzu socializmu a mieru proti kapitalistickým šváčom a revanšistom. Našou spoločnou manifestáciou dnes ukážeme jednotu ľudu, zomknutého okolo ústredného výboru komunistickej strany ČSSR a hlavne ZSSR. Nedávno som sa takto zešiel se súdruhem Kim Jong-unem.
skončí nejak doma.